Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov, ktorí sú zvedaví na to, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. Minulý týždeň sme sa tu celkom, sme teda potľapkali Eduarda Hegera po pleci, čo sa nám nestáva často. My sme ho ako keby ešte že trochu predčasne potľapkali, lebo sme, teda potľapkali sme ho, už sme vedeli, že je v Kyjeve, že sa vybral na návštevu. Toto sme ho úplne zaslúžene a nie predčasne potľapkali, ale odhadovali sme vtedy, že zrejme tam nejde len tak, že tento typ návštevy, keď ho pozvala predsednička komisie Ursula von der Leyenová, že tam bude asi niečo akože väčšie. Takže sme ho za to pochválili, hoci sme ešte nevedeli, čo to bude. Ale teda ukázalo sa, že sme trafili, lebo vlastne chvíľku potom, čo sme vyšli z tohto štúdia, tak sme sa dozvedeli už oficiálnu informáciu, že Slovensko odovzdalo systém S3 Ukrajine. Takže vlastne sme uhádli úplne všetko. Neznižuj význam systému, to je S300, nie S3. Ja som povedal S3? Prepač, S300, to je celý systém. Každopádne sme sa prejavili ako veľmi predvídaví chlapci, to môžeme byť na svete, aj seba môžeme potľapkať po pleci. To absolútne. Ale môžeme ešte trošku potľapkať aj Hegera. Inak ono je to také, že ja som od neho nemal že absolútne žiadne očakávanie, fakt, že nula. Čiže on ma normálne, že príjemne prekvapuje z týždňa na týždeň. Vieš čo, v tomto zmysle, ja myslím, že ja som bol o niečo ako keby veľkorysejší k nemu, keď nastupoval do funkcie premiéra ako väčšina komentátorov. Myslím si, že teraz nechcem útočiť na tvoju dôstojnosť a komentátorskú jasnozrivosť, ale že panovala aj u teba a všeobecne tak plošne taká zhoda, že to vlastne bude taká akože Matovičová handra, hej, keď to povieme, tak doslova, čo v mnohých veciach samozrejme platí, ale proste vždy je to inak. Je tam proste iný človek, on má priestor z titulu svojej funkcie nejakým spôsobom sa prejaviť, niekedy aj dobre. Toto je napríklad ten prípad. Ale zase podľa mňa v tomto prípade, že tá vlna potľapkávania Eduarda Hegera, že bola až prehnaná. Už sa používajú také slova, chráň Boh, hej, teraz sa drž, že štátnik a podobne, hej. On, od toho sme ešte naozaj veľmi, veľmi ďaleko. Bez pochyby, ale zaslúži si pochvalu, ale podľa mňa my nevidíme do toho, ako reálne sa to celé udialo. Bez pochyby si zaslúži pochvalu za to, že prevzal politickú zodpovednosť, že sa za to postavil. To áno, tam nie je vôbec o čom a za to si zaslúži absolutórium. Ale že do akej miery je to reálne jeho, tak povedať, politická, remeselná zásluha, že sme ten systém S-300 odovzdali Ukrajine, to my nevieme a neviem, či sa to niekedy dozveme. Ja osobne typujem, že tam bude veľká ingerencia napríklad ministra obrany Jaroslava Naďa a podľa mňa on to bral trochu aj akoby takú vec osobnej prestíže, okrem toho, že to je samozrejme záslužná vec. Takto. Keď niečo domrví celý ten kvázi odborný aparát v okolí premiéra, povedzme, že čokoľvek, pandémiu, naozaj bárs, čo je, keď to dobabre, aj tak povieme, že premiér za to nesie politickú zodpovednosť, tak v tomto prípade je úplne jedno, že kto to technicky pripravil, k tomu to pošepkal do ucha, kým si necháva radiť, on za to nesie momentálne že politickú zásluhu, to tomu nemôžeme uprieť. Ja som ho ani nebral, že úplne akože Matovičovú handru, lebo bolo jasné, že Eduard Heger je človek, ktorý sedí v Matovičovom kresle. A podľa mňa aj v tomto okamihu ho môžeme tľapkať po pleci len preto, lebo si ešte Matovič nepovedal, že tento človek už nemá čo sedieť v jeho kresle. A Igor Matovič je úplne nepredvídateľný. Čiže naozaj jeho vládu môže kedykoľvek ukončiť líder koalície s vládou celej koalície, keď mu prepne. Dúfame, že to neurobí. Ani to teraz tak nevyzerá, že by niečo také plánoval urobiť. Ale Heger má naozaj veľmi slabý mandát. A navyše on je človek, ktorý na ňom je vidieť, že on nemá rád konflikt, nemá rád konfrontáciu, že je to človek kompromisov a v tom je naozaj skvelý, že vie vyvažovať záujmy a zbytočne nerozbabráva koalíciu. Ale práve preto som si ja myslel, že on nikdy nebude schopný sa nejakým spôsobom, že nejak veľmi ostro vyhraniť, že to jednoducho nie je v jeho povahe. Ukázalo sa, že sa vie zmobilizovať a on veľmi trpí v okamihu, keď sa musí voči niečomu vymedziť, vyhraniť, nejakým rázným spôsobom vystúpiť. Je to vidieť na jeho verbálnom prejave, že to nie je úplne on. Ja by som mu ani neradil, aby sa pokúšal správať ako taký ten mačo. On môže tie isté veci hovoriť presne tým svojim nudným
tým úradníckym tónom a podľa mňa budú znieť oveľa presvedčivejšie. Ale vieš, že práve o to sa pokúšal, neviem, že či to bol jeho nápad, alebo nejaký marketingový tím, či už v Oľano, alebo na úrade vlády mu nakúkal tento nápad, lebo ak si spomeneš na tú tlačovku, ktorú mal cez víkend po návrate z Ukrajiny, kde akože tak veľmi rázne a mačovsky vykrikoval o špiónoch a zradcoch na Margo Pellegriniho a Fica. Zopakoval to potom ešte v pondelok v Rádiu Express a ja som na to pozeral, že čo je toto za nápad, lebo ja s ním v tejto konkrétnej veci súhlasím vlastne na 97,93%, že naozaj by som sa musel veľmi snažiť, aby som našiel nejakú meritornú výhradu. Asi by som nejakú našiel, ale nebola by podstatná. No ale tento prejav, proste taký nejaký uvrešťaný, ja nechcem, aby sme sa tu rozprávali ako keby ako tínedžeri a škôlkári, ale to jednoducho ako nepôsobí dobre. Niektorý typ voličov samozrejme má rád taký ráznejší prejav, niekedy to je aj úplne na mieste. Ale to je malo nejakou voličnou Hegerov. Ale ten Eduard Heger, veď to bolo strašné. Tá jeho proste pridusená fistula, ten jeho, akože on má ten svoj taký ezopovský, kazateľský štýl, hej, z toho sa snažil preformátovať na nejakého akože rázneho rozprávača, muža pevnej ruky. No, na mňa to teda nefungovalo nejako a slovo štátnik mi teda nenapadlo. Ide o to, že jemu sa naozaj niekto podľa mňa pokúsil, že uvedomil si, že toto je správny smer a ja tam tiež cítim určite vplyv ministra Naďa, ministra Korčoka, ale zase, keby ho Heger, keby tie myšlienky neprijal za svoje, tak by ich nepresadzoval a mohol by ich pokojne nepresadzovať. Čiže na politickej úrovni naozaj on sa rozhodol, že, ja že vôbec bude načúvať týmto hlasom vo svojej vláde, za čo klobúk dole pred ním. Myslím si, že toto bol skôr už taký nejaký, že marketingový nápad niekoho z jeho užšieho tímu, že a pán premiéra, udrite tam tak rázne pesťou po stole, lebo a to majú ľudia radi. Poď železo, kým je horúce. A toto nebol úplne šťastný nápad, lebo to naozaj nie je Heger. Ja som si, že keby hovoril, a práve Heger, keby hovoril presne tie isté veci, ktoré povedal, presne tým svojim obvyklým štýlom, tak by vlastne vyzneli možno, že ešte lepšie. Lebo ja som si tým istý. Ja mám vždy väčší rešpekt, keď mi niekto hovorí strašné veci pokojným štýlom, ako keď sa ich snaží hovoriť tak nejak, že veľmi rázne a rozčúlene. Ale ja by som teraz urobil také jedno porovnanie, ktoré bude na veľa úrovniach krývať, ale napriek tomu, ja si spomínam, že kde, alebo ako dlho trval ten čas, kým som si ja naozaj vážil Mikuláša Dzurindu. A to boli možno prvé 2 roky jeho prvej vlády, keď on vlastne nebol schopný urobiť dokopy nič, lebo to bola rovnako nešťastná koalícia, ako je tá dnešná. Sprava až doľava od starých, polepšených bolševikov až po naozaj, že kresťanských radikálov, pomaly ultrapravicových, ktorý svätý Jozef Tiso. A v takej koalícii nevieš reálne urobiť žiadnu politickú prácu. On napriek tomu dokázal identifikovať to najdôležitejšie, však dobre to identifikoval už pred voľbami, tým porazil Mečiara, že vstup do NATO a do EÚ, za tým išiel tvrdo, ale tie prvé 2 roky on bol schopný seba reflexie. Že keď mu niekto niečo vytkol a on urobil chybu, tak sa z nej poučil a už ju neopakoval a šiel ďalej, dokonca bol schopný nahlas povedať, že toto sme možno úplne dobre neodhadli, poďme to skúsiť inak. A v tejto fáze je teraz Eduard Heger. Potom po tých 2 rokoch Mikuláš Dzurinda uveril v seba vierou náboženského charakteru, čo sa ľuďom na týchto poschodiach moci úplne bežne stáva. A už v tom druhom funkčnom období sa s ním už nedalo rozprávať o jeho vlastných chybách. Tam už on bol neomylný, vševedúci, všemohúci, všemocný a už to je ten Dzurinda, ktorého pokiaľ nie si úplne umlátený spomienkovým optimizmom, tak si pamätáš, že keď odchádzal, tak sa ti vlastne uľavilo, že toto už nemusíš pozerať a počúvať. Čiže Heger sa ešte môže vyvíjať a teda vďaka všetkým bohom, ktorých si kedy ľudia vymysleli a dokázali v nich uveriť za to, že reflektuje chyby, že sa vyvíja a minimálne vie, kde táto krajina stojí. Vieš čo, vrátime sa potom zase naspäť na Slovensko, ale toto ma zaujalo, čo si hovoril o Mikulášovi Dzurindovi, lebo ja som to mal úplne presne naopak. Keď Mikuláš Dzurinda prišiel, ja som vlastne k nemu, tak ja som ešte v porovnaní s tebou v tom čase, tak povediať, stiahol za sebou kačičky, ja som mal asi 15 rokov.
No a pozeral som sa na to, vieš, politike som príliš nerozumel a mal som nejaké inštinkty. A bral som to tak, že keď niekto nový príde k vláde, no tak proste vládnuť nevie. Lebo, myslím, že vtedy som si osvojil takú múdrosť, že vládnuť sa dá naučiť len vládnutím. Takže som sa na to pozeral, na tú ich gramblavosť, ako sa snažili, ako im to nešlo. Hoci oni veľa vecí presadili, to je sa trochu im krivdí, že tam naozaj sa podarila zásadná vlastne makroekonomická stabilizácia v zmysle uchrániť nás pred krachom. Tie prvé integračné veci, veľká reforma ústavy a tak. No ale long story short, že mal som k nemu taký veľmi rezervovaný vzťah a z tej gramblavosti sa mi pretáčali panenky. No a časom, ako som ho pozoroval, ako politicky rástol, ty by si povedal, že uveril v seba a podobne, tak ja som k nemu vlastne začal pociťovať čoraz väčší rešpekt. A pamätám si to na takom príbehu, ja som chodil do Banskej Bystrici na Fakultu politických vied a medzinárodných vzťahov a tam chodievali aj politici, akože rozprávať, diskutovať so študentmi a tak. A chodieval tam aj premiér Dzurinda. A co do okolností to tak vyšlo, že on tam bol, keď som bol prvák a potom vlastne krátko pred tým, ako opúšťal premiérske kreslo v roku 2006. A pamätám si, že keď som ho tam videl ako prvák v tom roku asi 2002, tak normálne ma obchádzala proste hrôza a mráz, že naša krajina je stratená proste s takýmto premiérom, že to je desivé. A v tom roku 2006, zase keď som ho videl, takže pána Boha, že ten sa naozaj niečo naučil a že toto je pán politik. Ale to som teda, že strašne odbočil. Dobre na teba zafungoval jeho mediálny tréning, ktorý tiež... Je to pokojne možné. To nedáš za 2 mesiace v jednom kurze. To tiež vyžaduje nejaký vývoj, kým sa naučíš politicky komunikovať tak, aby ti uverili študenti na vysokej škole. A áno, všetky tie veľké reformy sa podarili, len oni súviseli práve s tým vstupom Slovenska do NATO, do EÚ, čiže to sa presadzovalo ľahko. To by zase niekto oponoval, ostatné... že ľahko. Ale áno, tam sa tá ústavná väčšina vedela dať dohromady. Áno. Na tom naozaj panovala zhoda, že to sú veci, ktoré musíme urobiť, pretože vieme, čo je cieľ a všetci sa tam imperatív. Chceme spolu dostať. Čiže v tomto to mal vlastne oveľa ľahšie ako ktokoľvek po ňom a už to také ľahké nebude mať nikdy nikto na Slovensku. Lebo teraz sme už tam a udržať nás v civilizovanej sfére sveta bude nesmierne náročné. Stačí sa pozrieť, ako vyzerajú prieskumy postoja Slovákov napríklad k vojne na Ukrajine. To je dokonalý prieskum. Ináč celkovo sme mali za tento uplynulý týždeň takú batériu prieskumu. Neviem, či vlastne sú čísla, možno z jedného, lebo to tak prieskumné agentúry robia, hej, že oni urobia proste veľký prieskum a potom postupne to akože vyhadzujú tie čísla. No a tento prieskum o postojoch Slovákov k vojne na Ukrajine, to je... Ja rozmýšľam, že ako to vlastne čítať, lebo tam sú také protichodné veci, z niektorých ťa mrazí, niektoré sú vlastne že pozitívne, vlastne ja neviem, 60% ľudí zhruba hovorí, že môže aj štát zasiahnuť proti tým kanálom, ktoré šíria ruskú propagandu, ale potom vlastne strašne veľa ľudí, počkaj, ja sa tu skúsim pozrieť, že... Hej, že polovica ľudí si myslí, že Zelenský by mal súhlasiť so všetkými podmienkami Kremľa, aby zastavil krvi prelievanie. To je vlastne niečo také absurdné. Podľa mňa toto je skôr školenie pre to, ako klásť alebo neklásť otázky do tých prieskumov. Lebo keď si všimneš, všetky tie otázky sú také rozvité. Ako to, hej, že ukrajinský prezident Zelenský, tam nie je otázka len, že by mal súhlasiť so všetkými podmienkami Kremľa, lebo to by hneď znelo proste, že absurdné. Hej, to je ako, že máš klaknúť pred ultimátom. Myslím, že správne by bolo, že má sa Zelenský vzdať Putinovi, vtedy by to bola zrozumiteľná otázka. Čiže ale tam je potom roviny. Ešte dopovedané, že aby zastavil krvi prelievanie. Hej, takže to je ako keby ti podsúva, že si za krvi prelievanie, alebo nie. Hej, akože v takej nejakej rovine. Samozrejme, je tam aj tá časť o tom ultimáte. No a takto je formulovaných veľa tých otázok. Takže to je veľmi ťažké si vlastne niečo vziať. Vidím tu dve roviny. Jedno je, že či naozaj prieskumné metódy, ktoré sa používajú na Slovensku, sú úplne up to date, že či by možno nemali prieskumné agentúry zvážiť, že trošku popracovať na svojich vlastných technológiách. Lebo stačí si spomenúť, ako dopadli napríklad exit poli Focusu pri ostatných voľbách, že... Nie najlepšie. Ja byť majiteľom agentúry, možno by som už zvažoval, že či nepôjdem robiť niečo iné.
Ale dobre, toto je vysoko odborná otázka, ktorú my dva asi nerozlúskneme. Áno, kladenie otázok je očarujúce, pretože aj mňa, zvlášť keby sa ma to opýtali napríklad, že v nejakom prieskume, kde mi to len prečítajú z papiera, že kým prídu na koniec otázky, ja sám si nesom úplne istý, že čo kladú ti 20 takýchto otázok. Ale zároveň týmto kladením otázok podľa mňa odkryli opäť tú zaujímavú vec, že mňa na to najviac fascinuje ten prekryv, že je nejaká časť ľudí, ktorí si myslia, že Ukrajinci sa právom bránia, ale Putin ich právom napadol a mali by sa brániť, ale mali by sa aj vzdať. A ja v tom vidím presne ten krásny, typický kultúrny vzorec, ktorý hýbe touto spoločnosťou 1000 rokov a 1000 rokov jej umožňuje prežiť v akýchkoľvek podmienkach. A to je presne ten zbabelý oportunizmus, že veď jasné, že oni nás idú znásilniť, ale však sa preto nemusíme ešte nechať aj zdrať do krvi. Však im dajme lubrikant a že národná sebaúcta alebo hrdosť, no však to nevadí, veď my potom povieme, že to bola láska. To, náš spôsob, ako sa uchrániť, je poddať sa zlu a nebojovať s ním. Ja to z tohto prieskumu veľmi silne cítim. Oni naozaj veria tomu, že Putin tú Ukrajinu znásilňuje, že je to genocída, že je to nejaká forma fašizmu. Oni sú si toho vedomí. Zároveň si nemyslia, že by proti tomu mali Ukrajinci bojovať a ešte pritom aj umierať. Lebo oni by na ich mieste nebojovali. Hej, ale azda by povedali, aspoň ja to tak z toho prieskumu čítam, že nie je to správne, ale no tak čo sa vlastne už dá robiť, keď vy to naozaj chcete? No to je presne to, čo hovorím, že to, že nás niekto bude znásilňovať, neznamená, že nás to ešte musí aj boliť, že si to nemôžeme poťažmu treba aj užiť a tváriť sa, že to bola láska. Ale možno totiž zaujímavé, čo si hovoril o tých agentúrach a prieskumoch a že možno, že by mali updateovať svoje modely. To možno áno. Konkrétne ináč ten exit poll, ten, myslím, že si celkom sypali na hlavu ľudia z Fokusu po tých voľbách a myslím, že rozprávali o tom, lebo to je naozaj, že technicko, odborne zložitá otázka, lebo tam máš síce veľa ľudí, ale tým pádom musíš nejakým iným spôsobom vážiť tie hlasy a teda tie ich odpovede. Renomovaným agentúram tu nevychádzajú prieskumy už veľmi dlho a nevychádzajú im fakt fatálne. Záleží čo akurát. Počkaj, to už sme akože naozaj trochu odbočili, ale napríklad ten trend, že rastu Matoviča alebo úpadku Smeru a tak, akože tieto trendy pred voľbami, myslím, že všetky agentúry zachytili, koľko ich je serióznych, asi 2 alebo 3. Takže v tomto zmysle by som im to akože naozaj uznal. To, že netrafíš nejaké konkrétne číslo v nejakej dynamickej dobe. Dobre, exit poll, uznávam, že to je špecifická vec, ktorá vo väčšine krajín sveta vychádza naozaj na, ak nie desatiny, tak jednotky percent. No ale tak niekedy neutrafíš. No ale podľa mňa pri týchto otázkach to podľa mňa bol naozaj, že cieľ. Že buď to tak respondent zadal a teda zadávateľ prieskumu to tak proste si objednal vo Fokuse a tým pádom už tá agentúra s tým nič nerobila. Alebo práve išlo o to, aby svojím spôsobom aj ukázali, akým spôsobom sugestívne kladené otázky, lebo podľa mňa to sú sugestívne otázky, vedia dramatickým spôsobom ovplyvniť odpovede. To ukázali komu, okrem mudrlantov, ako sme my. Lebo toto normálny človek si to každý takto pozrie a nejde takto do hĺbky. No podľa mňa tie konflikty presne tých vecí tam vidíš a však aj na tej otázke počuješ, že proste formulovaná nejakým čudným spôsobom, že prečo tam rozprávame, že aby zabránil krvi prelievaniu, veď to je irrelevantné, akože v jadre tej otázky, či majú Ukrajinci kapitulovať. Mne sa páči tento tvoj pozitívny prístup, že za tým hľadaš naozaj takýto sofistikovaný zámer. Ja som v tomto úplne prasa. Ja za všetkým najprv hľadám ľudskú najprv neschopnosť a potom zlý úmysel. A až potom úmysel. To ma naučila práve aj investigatívna žurnalistika svojho času, že hľadaj za všetkým najprv ľudskú hlúposť a až potom konšpiráciu, keď ju tam nenájdeš. No dobre, ale máme aj také... Nenazvímajme toto, že úplne hlúposťou, to zase nechcem sa niekoho dotknúť a mu ukriudiť, len nie je to úplne šťastné kladenie otázok v tomto prípade.
Ale pripúšťam, ale mali sme aj taký prieskum, kde to bolo, myslím si, že bez tohto typu kontroverzií, lebo sa normálne pýtali na dôveryhodnosť a nedôveryhodnosť predsedu Ruskej federácie Vladimíra Putina na Slovensku. A tak som dobre pochopil, tam je to akože úplne zreteľné a tá dôveryhodnosť sa prepadla z nejakých 55 na 28%, čo bolo pomerne akože oslavované v mojich kruhoch. Na druhej strane sa ozývali také tie hlasy, že ale že 28% pre akože lídra fašistického štátu, ktorý úplne očividne dal príkaz na to, že je to útočná vojna, o tom nie je žiadna pochybnosť. Do akej miery je to vyvražďovacia a genocídna vojna, to už môžeme diskutovať, ale že mať k nemu 28% dôveryhodnosť, že je to veľa alebo málo podľa teba. Ja na Slovensku je to podľa mňa aj dosť málo. Ja musím povedať, že ja to vidím vlastne tak. Ja by som sa bál diskutovať o tom, že do akej miery je to genocídna vyvražďovacia vojna, lebo každá správa, ktorú sa dozvedáme z tých pôvodne okupovaných území, hovorí o tom, že to bola vyvražďovacia genocídna vojna. Plus to, čo sa dozvedáme, že aké sú oficiálne postoje v Rusku, to je naozaj, to je čistá etnocída, genocída. Oni sa už ani nesnažia tváriť nejak inak. A 28% málo, veľa, no my sa tvárime, že nás Sovieti oslobodili od fašizmu, ale my sme ako štát, ako spoločenstvo ľudí, my sme boli akože celkom nadšení spojenci Adolfa Hitlera počas druhej svetovej vojny. Povedzme, že nie úplne dorútené. Arizácia prišla úplne vhod, lebo to boli peniaze zadarmo. Mne sa zdá, že 28% by bolo veľa na Francúzsko, Švajčiarsko, Škandináviu, dajme tomu. Na Slovensku je to také primerané. Ja som to tiež ani veľa, tak dal, že vlastne málo. Akože ten pokles je zhruba tretina populácie tu podľa mňa by, že s nadšením takisto šla si zlepšiť úroveň života tým, že pôjdu niečo ulúpiť, ukradnúť, niekoho si znásilniť. Lebo zase, vieš, takí tí inceli, ktorí prosto nemajú frajerku, lebo ich nikto nechce. Oni nemajú veľmi inú možnosť fyzickej lásky, ako ísť niekam do vojny a znásilňovať. Čiže 28% sa vlastne zhodneme, že na Slovensku je, ak nie optimistické, tak očakávateľné číslo. Je to veľmi nepekné číslo. Je to číslo, na ktoré nemôžeme byť hrdí. Podľa mňa je to hanba, ale zároveň je to niečo, čo sa v našej spoločnosti dá očakávať. A keby to bolo viac, nebol by som v šoku. Podobne. Ešte tu mám tak úplne, že posledný, aby sme zakončili tento prieskumový blok, tak vyšli samozrejme aj preferencie. Mňa na tom vlastne zaujalo to, že sa tam nič vlastne nepohlo. Akože môžeš tam nájsť nejaké drobné pohyby, ja neviem, že Hlas konečne tam určite v centrále oslavoval Erik Tomášom s Petrom Pellegrinim. Ak boli pritom spoločne, tak konečne, že trošku podrástol, síce máličko, ale podrástol, čo po tých neustálých, tiež malých, ale prepadoch ich určite potešilo. A všetko ostatné sa mi zdá, že zostalo plus minus na svojom, že všetko v rámci štatistickej chyby, čo je možno vlastne najväčšia správa toho prieskumu, že napriek tomu, aký obrovský medzinárodno spoločenský otras a vojenský sa udial na Ukrajine a aké vlastne odpudivé postoje k tomu vedeli zaujať viacerí politici na čele treba s Hlasom a fašistami a tak, takže tie preferencie sa vlastne vôbec nepohli. To je to, o čom ten prieskum podľa mňa jednoznačne hovorí, to by som súhlasil. To, čo je z neho najvýraznejšia správa, je to, čo sme čítali práve aj v tomto prieskume, podľa mňa. A to je to, že síce len nejakých 28% ľudí ti otvorene povie, že vlastne Putin je fajn chalán a všetko, čo robí, je úplne v poriadku. Ale keď narátaš, že v podstate naozaj ten Fico, v podstate aj Pellegrini sa nedokáže vymedziť proti Putinovi. On tak lavíruje, ale cítiš z neho presne tú zbabelosť tradičnú. Cítim zbabelosť, ale tiež cítim, že on sa teda akože nemá naozaj z toho žiadnu radosť, že Putin vraždí Ukrajincov. Ani mu to nie je úplne odporné. Keby si mal vybrať, tak by povedal, aby sa tam nevraždilo. A nemal si vybrať?
že keby si mal vybrať. Podľa keby mal o tom vybrať. Akože rozhodoval, hej, tak to myslím. A on si má vybrať to, čo povie na verejnosti, hej, nie to, čo sa udeje. To sú ako odlišné zase veci. Nie sú. Pre mňa sú, ale... On naozaj, on ako politik reprezentuje nejaké hodnoty, pokiaľ toto nie je schopný, že úplne, že jednoznačne odsúdiť a postaviť sa na nejakú stranu barikády, tak ako pardon, ale u mňa je naozaj v jednom košíku s Ficom, s Kotlebom, s Mazurekom. A lebo on sa s nimi rád spojí, keď nebude mať na výber. Urobí hrázu proti liberalizmu bez problémov. Ver tomu. Kľudne si aj na toto môžeme staviť. A keď si narátaš vlastne výsledky týchto strán, u ktorých ty vieš úplne jednoznačne, že oni by pokojne, keby to záležalo od nich, tak by sa k tomu Putinovi pridali, len aby sa im nediali zlé veci, tak to je že podstatne viac ako 28%. A mne z toho vychádza, že jediná dobrá správa je to, že ešte veľká časť ľudí, ktorí dobre, nemôžeme povedať, že to vyslovene podporujú, ale nie je im to dostatočne odporné na to, aby to aj verejne odsúdili. Takže veľká časť týchto ľudí, jediná dobrá správa je, že aspoň sa za to ešte hanbia a nepovedia to otvorene do nejakého prieskumu, keď sa ich priamo opýtaš. Ale v skutočnosti s nimi nemôžeš úplne rátať, že tu s tebou budú v pivnici plniť molotovy a niekde z úkrytu strieľať na nejakú okupačnú armádu. Tí sa tam pravdepodobne postavia s ruskými vlajočkami a budú mávať osloboditeľom. Si otvoril takú zaujímavú tému s tým Pellegrinim a fašistami a Smerom. Ja sa dnes neodvážujem hádať, že či keby nemal inú možnosť, či by do toho išiel, asi áno. Už to je hrozné, že si necháva otvorenú takúto možnosť. To je podľa mňa diskvalifikačné a priori. No, a k tomu som vlastne smeroval. A že máme ho teraz akože za to diskvalifikovať? Lebo sa tak akože posalo ono o tom rozpráva, že či vlastne toho akože Pellegriniho nechceme mať akože na tej svojej strane takého, že akého takého kultivovaného. Akého takého dobra. Vieš, tak ako, ja neviem, že môžeme byť relatívne radi, že v tejto situácii je premiérom tento Eduard Heger a nie súčasný Robert Fico. Za čo z časti vďačíme aj Sme rodina a Borisovi Kolárovi, že je to ako keby, že je to lepšie, keď je na naša strana, je také akože strašne zjednodušujúce, ale azda si rozumieme, na strane nejakého akože prozápadnej vlády, tak to poviem, a že nemali by sme chcieť, aby aj Peter Pellegrini mal dôvod byť na strane prozápadnej vlády? My by sme to chcieť mohli aj mali, len to nezávisí od nášho chcenia. A on tam vlastne do istej miery to môže závisieť. Akože keď ho budeš veľmi intenzívne vyháňať a byľagovať, tak ono to môže mať vplyv na to. Pardon, ja vidím za Petrom Pellegrinim zošikovaných všetkých tých ľudí, ktorí urobili Smer Smerom a Fica Ficom. O tom nie je pochybnosť. A teraz mohli by sme povedať, že Peter Pellegrini je iný a buduje stranu iného typu, keby som videl, že robí niečo iné, ako robil Robert Fico svojho času. Ale on robí presne to isté, veď Fico tancoval tie isté tance, že byť za pekného aj v Kremli, aj v Bruseli, až kým sa nemusel rozhodnúť, teda, či pustí v 2014 reverzný plyn Ukrajincom a v tom okamihu v Kremli skončil. No ale vidíš, vybral si dobre v zásade, lebo ako pretože musel. Lebo si vybral peniaze, nie dobro. On vedel, že síce Putin a ruskí oligarchovia majú peniaze, ale žiadnemu nikdy nedajú, oni sa nedelia, skôr ešte mu vezmu, keď budú môcť. A vedel, že v Bruseli tie peniaze sú, prídu a on bude môcť rozdávať. To bolo toto pragmatické rozhodnutie. Ono nebolo hodnotové a nás čakajú podľa mňa veľmi tvrdé hodnotové rozhodnutia typu presne, že nebudeme nakupovať ruský plyn a vieme, že to bude veľmi drahé a bude nás to bolieť, ale neurobíme to z hodnotových dôvodov, lebo sa nám nepáči zabíjanie Ukrajincov Rusmi. Toto nie je rozhodnutie, ktoré bude schopný urobiť Peter Pellegrini. Ten sa vždy rozhodne podľa toho, že čo ho bude menej bolieť, kde z toho získa viac. Preto je toto z môjho pohľadu diskvalifikačné. On ani v tejto situácii, kde si to ako už tu neostáva priestor na nejaké pochybnosti. Putin robí to isté, čo robil Hitler v 39. Doslova presne je to naozaj veľmi rýchly vývoj v Rusku od nejakého autoritárskeho štátu cez krátke obdobie fašizmu sa už posúva
úplne k rídzemu ortodoxnému nacizmu. Všetci to vieme, všetci to vidíme. Už tam naozaj ani nie je veľký priestor na pochybnosti a diskusiu. Ale Peter Pellegrini ani v tejto situácii nie je schopný povedať, že Putin je fašistické zlo, nechceme s tým mať nič spoločné, urobíme všetko preto, aby sme podporili Ukrajinu. On ešte stále tak lavíruje. Tak ako to kedysi robil Fico. Čo, ja neviem, či to je autentický Peter Pellegrini ako človek, lebo ja ho ako človeka poprvé nepoznám a po druhé on ma ako človek nezaujíma. On ma zaujíma iba ako predseda strany. Ako predseda strany je pokračovateľom tej politiky, ktorú vždy tradične robil Robert Fico. Pripúšťam a už cesta do toho istého pekla. Už by som k tomu asi len takú poslednú poznámku, ty už si sa vybral totiž na takú dlhšiu cestu k tomu plynu a podobne, ale veď áno, to rozhodnutie, ale Peter Pellegrini, napríklad keď to bereme akože ilustráciu nejakého jeho správania, ak som to pochopil, on nemusí urobiť správne rozhodnutie z hodnotových dôvodov, tak ako správne rozhodnutie Robert Fico neurobil z hodnotových dôvodov, ale keď bude chcieť akoby čerpať zdroje a legitimitu od Západu a ten tlak bude dostatočne silný, tak ja si viem naozaj predstaviť, že Peter Pellegrini nie, že bude nadšený fanúšik toho, ale ak bude proste dostatočne silná väčšina na Západe, tak sa proste pridá k tomu a kývne na to. Hej? Nie z toho, že by to proste chcel, ale proste tak to bude. Vieš, tak ako Robert Fico bez problémov zahlasoval za prvý a druhý euroval, ten druhý vlastne on sám na Slovensku jednou rukou presadil bez toho, aby tu o tom bola nejaká diskusia. Čo keby bola, tak by to vôbec nebola populárna vec, aj by sa to ťažko obhajovalo, ale proste jeho politické noty alebo jeho vnímanie bolo úplne zrejmé, že toto proste vybaví a bodka. Čiže on sa ani v tej veci nesprával úplne ako demokrat. Ide o to, že tu bol nejaký svet pred vojnou a po vojne, tak ako bol nejaký svet pred druhou svetovou vojnou a po druhej svetovej vojne. Čiže do toho okamihu toto bol legitímny spôsob vedenia politiky, že rozhodujeme sa pragmaticky, lebo v konečnom dôsledku vždy išlo iba o peniaze. Teraz ide o stred dvoch civilizácií a o to, či prežijeme. Lebo Rusi určite nechcú denacifikovať len Ukrajincov, že sme pochopili, že v ich ponímaní denacifikácia je vyvraždenie všetkého, čo nie je ruské, respektíve porušenie všetkého, čo sa neklania Kremľu, tak by som to povedal. Všetkého, čo nie je ochotné stať sa ruským, je nacistické. A táto ich ambícia samozrejme nekončí na Ukrajine. Ich schopnosť, dúfam, áno, ale ambícia nie. Čiže to bude naozaj úplne iný svet, kde budeme musieť prijímať rozhodnutia, ktoré nebudú mať žiadnu pragmatickú ekonomickú logiku. Práve naopak, budú strmhľav proti nej, ale budú otázkou presne týchto elementárnych ľudských hodnôt, že nenechávame vraždiť svojich susedov, lebo si niekto zmyslel, že môže a chce. A v tomto segmente podľa teba Peter Pellegrini zlyháva a tým sa absolútne diskvalifikuje, lebo to je taká zásadná otázka, že tam nepripúšťame priestor na nejaký pragmatizmus. Je to potenciálny zradca v našich vlastných radoch, ktorý nás jedného dňa nevyhnutne bodne nožom do chrbta. No dobre, keď už si takto vydláždil cestu k tomu ruskému vektoru, tak poďme na to. Lebo tento týždeň sa naozaj objavila správa, ktorá podčiarkla strategickú genialitu Vladimíra Putina. To znamená, že Švédsko a Fínsko v podstate už otvorene rozprávajú o tom, že sa chcú stať členmi NATO a pravdepodobne sa to veľmi rýchlo stane, proti čomu vlastne ťažko podľa mňa namietať. Ale ja tam mám jednu takú vlastne že osobnú bolesť. Lebo keď vyšla táto správa, tak vlastne sa bere za samozrejme, že do roka maximálne dvoch aj budú členmi NATO. Možno, že aj rýchlejšie. Hej. Ale veď o toto sa napríklad, že Ukrajina uchádzala strašne dlho a rozprávam, že a to nejde, a to je problematické a neviem čo. Že ja tam vidím nejaký typ, rozmýšľam, ako to nazvať, lebo to nie je rasizmus, hej, ale že vnímame proste, alebo Západ vníma proste inak tú, akože tých svojich Európanov a takých tých Ukrajincov však hovoria, áno, tiež ste ľudia a všetko a tak, ale no tak Putin vás tam vraždí, no akože aj by nepáči sa nám to, samozrejme zavedieme sankcie a tak, ale nemôžeme rozputať tretiu svetovú vojnu. Takto ilustratívne to poviem, že keby Rusi robili v Turku a v Helsinkách a v Tampere to, čo robia na Ukrajine, to znamená, že by tam naozaj masovo znásilňovali ľudí, vraždili by ich, rozbili by tie mesta na cimpr-campr, vláčili by ich niekam na Sibír do táborov a podobne. Podľa mňa, tu by sme naozaj nehapkali o tom, že či môžeme zaviesť
bezletovú zónu a podobne, ale už dávno by tam bola nastúpená kompletná armáda NATO, aby proste tých Fínov oslobodila. To ešte podotýkam, že v prípade Ukrajiny minimálne Spojené štáty, americké Spojené kráľovstvo by tam mohli byť úplne legitímne, iba by napĺňali budapešťanské memorandum, v ktorom sa zaviazali chrániť územnú celistvosť Ukrajiny. Naozaj, aj z pohľadu medzinárodného práva by to bolo čisté. Nie, to je iná rovina. Z pohľadu medzinárodného práva tam môže ísť úplne hocikdo a hocikedy bez problému. Budapešťanské memorandum nebolo o tom, že tam môžu ísť, ale že majú povinnosť chrániť integritu. To je ešte niečo úplne iné. Čiže tak keby nie je také, že veď Briti a Američania tam môžu ísť. Nie. Oni sa zaviazali k tomu, aby chránili integritu. V tomto zlyhali už na Kryme, ale to, čo hovoríš, ja ti rozumiem. V mnohom to vidím podobne. Vidím tam jeden možno rozdiel, ktorý je z pohľadu z Berlína, z Paríža, to bož z Washingtonu trochu odlišný, lebo je to jednoducho ďalej. Je to emocionálne ďalej, mentálne ďalej, je to ďalej. Ako všetko sú to len ľudia. Nie je to, Ukrajina nie je ich najbližší sused a presne nebola s nimi desiatky rokov v jednom ekonomickom bloku, aj keď nie vojenskom. Veď isté, ja tomu rozumiem. A v jednom mentálnom bloku. Ale ono to má aj nejaký ten praktický dôvod, že prečo to vidia takto. A odpoveď na túto otázku je, lebo Maďarsko, lebo Slovensko, lebo vôbec všetky tie nové štáty Európskej únie, ktoré sa ukázali v zlomových situáciách, nie vždy práve ako spoľahlivý partner. A Ukrajina, len keď si pozrieš práve ten seriál s Volodymyrom Zelenským, ktorý ho... On nie iba ten ho preslávil, on bol veľmi úspešný na Ukrajine. On mal také perfektné estrády. No, dobre. Ale my teraz máme možnosť pozerať ten seriál, vlastne to, z čoho si on robí srandu v tom seriáli, ktorý je naozaj dobrý. Nie je to, že zmení ti to život, ale veľa ti to povie o Ukrajine, ktorú on kritizuje. A vidíš, že Ukrajina bola zhruba niekde tam, kde sme boli my v 90. rokoch. On mohol byť možno takým, že Mikulášom Dzurindom Ukrajiny a ani tak nevyzeral vlastne, kým nevypukla vojna. Ty sám si bol voči nemu pomerne dosť skeptický. Čiže my vieme, že Ukrajina úplne mentálne, politicky nie je tam, kde je Fínsko alebo Švédsko. V tomto máme teda mierou korupcie, vôbec vnímaním nejakých politických procesov a právneho štátu a ďalších vecí. Je tá Ukrajina naozaj niekde úplne inde. U mňa to ale vyvažuje to, že ako sa Ukrajinci bránia. A vlastne oni mohli kedykoľvek povedať, že tak dobre, však nám to nestojí za to, aby nás tu vraždili, že tak poďme späť do toho Ruska. A ako bolo, tak bude aj naďalej. Napriek tomu oni sú ochotní naozaj, že toto všetko znášať a aktívne sa brániť. Preto si ja myslím, že minimálne z týchto nových krajín typu Slovensko si nikto nezaslúži tak veľmi ako Ukrajinci zostať súčasťou NATO a Európskej únie. Lebo oni ukázali, že sú preto ochotní niečo obetovať. Aj to ostane, tá pamäťová stopa u nich ostane, že po dlhé generácie v podstate NATO nemôže získať spoľahlivejšieho spojenca ako je Ukrajina. To asi áno, ale na toto sa zrejme nehrá, akože v týchto veciach, kto si čo zaslúži. Toto treba veľmi trpezlivo vysvetľovať práve ľuďom zo západu, ktorí mali vždy obrovský problém vôbec pochopiť podstatu Ruska, lebo to, že jedného dňa sa to Rusko pohne a bude znova expandovať a lúpiť a vraždiť, to sa dalo naozaj predvídať dávno. Po niektorí sme to aj hovorili, všetci si klepali po čole, že sme paranoidní magori, pritom stačí to Rusko, že trošku vedieť, čítať a mu rozumieť. My sme vám hovorili napríklad konkrétne v prípade Ukrajiny alebo tej snahy obnoviť Sovietsky zväz, že môžu mať tú ambíciu, ale to je proste, že absolútne, nie že iracionálne v zmysle, že to je nesprávne na nejakej ľudskej úrovni, ale že sa to proste, že technicky nedá, že proste na to Rusko nemá kapacity a ak sa o to pokúsi, tak si na tom, že rozbije hlavu. Čo sme mali a preto sme si mysleli, že v Kremli tiež majú všetkých 5 pohromade a preto to neurobia. Hej. A to bolo to presne, čo veľa ľudí veľmi zle čítalo v Kremli. Oni tam žijú naozaj v paralelnej realite. Hlavne, keď raz máš tú ambíciu, tak to je otázka toho, že kedy si začneš myslieť, že sa ti otvorilo okno príležitosti a v tom okamihu udrieš.
Čiže každá krajina, ktorá sníva o nejakej teritoriálnej expanzii, o nejakom obnovení svojich pôvodných historických území spred desiatok rokov alebo stáročí, keď toto normálne hovorí vo svojej oficiálnej politike, že ja mám traumu z toho, že sa mi zosypala ríša, a to je teraz jedno, či hovorím o Sovietskom impériu, o Uhorskom kráľovstve alebo o čomkoľvek inom, ako náhle toto má niekto ako svoju oficiálnu politickú doktrínu, tak je otázka času, že kedy nadobudne pocit, že teraz alebo nikdy, a skúsi to. A to, že sa mu to podarí alebo nepodarí, môže byť veľmi často aj dielom šťastnej náhody alebo veľkej smoly. Čiže budovať na tomto politiky, že oni to aj tak neskúsia, keby tak už to nejako uhráme, je podľa mňa krátkozraké, hlúpe, a za túto hlúpu krátkozrakosť práve teraz platia, že milióny Ukrajincov najvyššiu možnú cenu. To máš pravdu. No ale ešte k tomu Švédsku a Fínsku, podľa mňa si vôbec neocenil, akože ako to Putinovi ide. Lebo to, teda, keď to, si zoberieme akože tie jeho strategické ciele, ktoré vlastne formuloval pred inváziou, v podstate ich môžeme čítať ako tie ultimáta, ktoré dal za jedno Ukrajine a potom aj Západu ako takému, hej, že odsunúť vojska alebo zmeniť tú infraštruktúru a tú architektúru európsku niekedy pred rok 97, to vlastne znamená ako keby fakticky Poľsko, ani Česko, nehovoriac o Slovensku alebo Rumunsku, no, a Bulharsku. No by sme nesmeli mať žiadnu armádu, alebo by sme museli vystúpiť z NATO, keby sme mali pristúpiť na proste nejakú takúto kombináciu. No a výsledok je teda taký, že NATO sa vlastne prebudilo, podľa mňa. Bude ešte oveľa silnejšie Rusko, ktoré proste roky vyplakáva o tom, ako je obkľúčované NATO, čo je zvláštne pri pohľade na mapu. No tak mu pribudne asi takých niečo vyše 1000 kilometrov spoločných hraníc s krajinami NATO, v prípade Fínska. No, že to si naozaj vyžaduje taký potlesk, že to už by si aj v Kremli mohol niekto všimnúť, alebo v Rusku, že toto úplne nevychádza. Asi si to tam niekto aj všímal, len čo už s tým teraz urobí. Lebo tu sú dve veci. Jedno je, že Rusko a jeho nejaký že záujem ekonomický, strategický, vojenský, akýkoľvek. No a potom je tu Putin a jeho záujem prežiť túto situáciu. Lebo to sme si tu už myslím aj hovorili, viackrát, že v Kremli sa neodchádza na zaslúžený dôchodok, že dajú ti ho vysoký a ty odídeš niekam na daču a odtiaľ ešte potom možno mudruješ do novín. Tam, keď ideš do dôchodku, tak dostaneš nejakú zvláštnu formu chrípky a potom máš štátny pohreb, to v lepšom prípade. Toto akútne hrozí podľa mňa Putinovi a hrozí to ľuďom v jeho prostredí, ktorí mu dlhodobo hovorili, že on má najmocnejšiu, najsilnejšiu armádu, ktorej sa nemôže postaviť nikto na odpor. Že toto je podľa mňa boj, ktorý medzi sebou zvedie Putin so svojimi ľuďmi v nejakom okamihu, a uvidíme, že koho budú pri tých štátnych pohreboch ukladať na zaslúžený odpočinok, čo teda v tom Rusku naozaj nie je dôchodok. Ale jemu ide o prežitie a jeho podľa mňa nikdy nezaujímal záujem Ruska. Lebo keby ho zaujímal záujem Ruska, tak Rusko dnes mohlo byť v procese vstupovania do NATO, keby veľmi chcelo. Tomu podľa mňa krivdíš. On podľa mňa rozmýšľa nad záujmami Ruska, akurát im rozumie úplne inak ako normálny človek. On nepovažuje Rusko za záujem Ruska záujem Rusov. To znamená, že aby sa na chladničky nechodili pozerať na turistické alebo lúpežné výpravy, aby mali kanalizáciu aspoň z 27% vo svojich mestách a tak. On vníma ako záujem Ruska to, že sa ho okolitý svet bojí a je čo najväčšie na nejakej mape, aspoň teritoriálne, keď nie inak. No a v tomto smere sa naozaj snažil robiť, čo sa dalo, teda aspoň z jeho hľadiska. No, inak to je práve taký jeden drobný moment, ktorý mňa to tak najprv zarazilo, keď chodia tie obrázky a niektoré sú naozaj také, že nechceš sa už na to dívať, lebo nevieš to dostať z hlavy, ale potom si prečítaš také tie drobné detaily, že miestnosti, v ktorých tí ruskí vojaci že jedli, žili, spali a vykonávali potrebu v jednom priestore. Teraz rozmýšľať, že či to bolo, že ešte rýchlo pred odchodom si odskočili, aby tam nechali nejaký odkaz, a potom si uvedomuje, že to vlastne môže byť ich norma. Vieš čo, toto už je naozaj špecifická téma, čo neviem, že či patrí politickým komentátorom, ale rozmýšľam presne nad tým, lebo takto nečítal som hejte správy. Ono to nie je tak bezvýznamné, ako to vyzerá na prvý pohľad, lebo to hovorí o tom, že aká je tam nejaká že priemerná kultúra
v tej danej krajine, v tom národe, lebo väčšina z nás pozná nejakú Moskvu, Petrohrad, čo boli výkladné skrine, to boli bubliny. To tak, ako vieme, že Spojené štáty nie sú New York, tak vieme, že Moskva nie je Rusko. A to sú presne ľudia, ktorí sú schopní, že vláčiť odtiaľ chladničku a potom ju posielať, alebo práčku potom posielať poštou z Bieloruska. Tebe dôjde, že preto, lebo on, keď si ju na nejakej lúpežnej výprave neukoristí, tak ešte jeho vnúci ju nikdy nebudú vlastní. On nemá šancu ju získať. A potom si pozrieš tie fotky ešte z predvojiny, kde naozaj tí ľudia, že perú v potoku dodnes, v 21. storočí. A pochopíš, že tá krajina musí byť v tak strašne katastrofálnom stave, že tí ľudia tam naozaj žijú v 19. storočí, preto žijú mentálne v 19. storočí, lebo tá krajina sa od 19. storočia, okrem toho, že majú mobily, nepohla nikam. Toto si úplne netrúfam hodnotiť, lebo presne ako si povedal, bol som akurát tak vlastne v Petrohrade a Moskve a na nejakých miestach medzi nimi. Mal som to ináč dlhodobo v pláne. Mňa Rusko ako krajina že fascinuje. Ja teraz nebudem rozprávať o Dostojevskom a Čechovovi a Čajkovskom, ako sa tak zvykne. Ja až taký zbláznený do toho nie som. Ale som zbláznený. Ani Wagner neospravedlňuje Hitlera, čiže toto no, sú nespojité ale veci. Chcel som povedať toľko, že proste mal som dlhodobo na pláne, že precestovať to Rusko. Naozaj mňa fascinuje Kamčatka, vlastne na Čukotku by som chcel ísť, Altaj, Bajkal ani nehovorím, že strašne veľa z toho by som chcel vidieť. Zatiaľ som ale prešiel ako keby len viacero krajín to periférie sovietskej, hej, že Stredná Ázia, Kaukaz a tak. A teda, ak sa bavím, ak toto sú vlastne také, že menej tiež civilizované časti sovietskeho zväzu, toho bývalého, tak teda garantujem ti, že ani v Uzbekistane, ani v tých najodľahlejších častiach, ani v Tadžikistane a ani tam proste niekde pri Pamíre sa teda potreby nevykonávajú v tých miestnostiach, kde spíš a konzumuješ. Takže predpokladám, že buď to nejak súviselo akože že s vojnou, to som že veľko si, hej, že nemôžeš odísť ako vojak, tak si proste nútený v tom svojom perimetri zákope a tak tam proste akože že prežívať. Alebo to čítam ako naozaj že čistú zlomyselnosť, že predtým ako odišli, tak ešte tam vykonali potrebu. Ja ale zdá sa mi, že toto už je naozaj špecifická diskusia. Čítam to skôr diskusia. Tak, že keď si, lebo ty v tomto máš pravdu, že keď si v armáde, zvlášť priamo vo vojenskom konflikte, že si nasadený na fronte, tak ten tvoj kultúrny štandard úplne automaticky, že ide dole. Nevyhnutne. Aj sa o dosť menej sprchuješ a podobne, vieš to? Jasné, ale keď si mal tú splachovaciu toaletu doma, tak aspoň vyjdeš za dvere. Keď si mal niekde, že kadibudku, tak už sa možno neobťažuješ ani vyjsť za dvere. Ja to čítam skôr takto. Jednoducho klesaj z nižšej úrovne na ešte nižšiu. O tom nie je to tam citeľné. A to, ja viem, že to niekedy to vyzerá ako bizarná téma, ale stav toalet v krajine je veľmi dobrým parametrom na to, aby si zistil, že kam si to prišiel a aká je zhruba, aký je štandard na danom mieste. To je pravda. Minimálne. Akurát napríklad, že konkrétne v prípade sporu Ukrajiny a Ruska nie som si istý, či práve akože toaletami by som sa zaštiťoval. Dobre, ono za to, že za posledných 15 rokov o niečo zmenilo. Všetko ostatné, teda, čo tam robia, je niečo, o čom nechcem hovoriť. Nie, chcel som tým povedať, že ja pomerne, keďže od detstva sme cestovali na Ukrajinu a doteraz tam sa snažím chodiť, keď je to technicky možné, tak zmenilo sa to v posledných rokoch, ale teda ten východiskový stav niekedy v 80. a na začiatku 90. rokov teda nebol oveľa lepší ako to, čo vidíme na záberoch z takých tých trochu odľahlejších častí Ruska. No, môžeme hovoriť o znásilňovaní bábetiek, ale to by som rád veril, že ešte aj v rámci tej rúskej rabujúcej hordy, že toto už je exces, že to urobím, aby som to mohol speňažiť na internete. Že asi štandard je to, že znásilníš dievča, ktoré už vyzerá ako žena a vezmeš si tú práčku. Toto je rúský štandard. Toto už musí byť podľa mňa aj na nich, že subštandard. Dúfam. Rozmýšľam. Niečo pozitívne na záver pred sviatkami, o ktorých som už zase zabudol, ako sa budú volať po novom. To sa zase nejak menilo pre Boha, však to je Veľká noc, nie? Teda, akože nie, teraz sú vydané nové direktívy, rebranding, volá sa to všelijak inak, pomerne komplikovane.
Nepodarilo sa mi to úplne zapamätať. Viem, že už ani veľkonočný pondelok, nie veľkonočný pondelok, ale je to nejaký pondelok nejakej oktávy. Ako, kde vyčítal toto? Akože ja som úplne, pre mňa tieto veci idú bokom, ja tomu nehovorím videl sviatky. Videl som to na internetoch, vydala to KBSK, ja som to tiež teda nikdy neslávil. Konferencia biskupov Slovenska rebranduje veľkonočné sviatky? Tak som to zachytil. Ak to bol hoax, tak sa ospravedlím, ale fakt to nevyzeralo ako hoax. Vyzerá to tak, že už ani zelený štvrtok je nejaký úplne iný štvrtok. Veľký piatok už nie je veľký, ale je to niečo iné. Špeciálne ten Veľký piatok už sa nebude volať Veľký piatok. Toto mi znie tak absurdne, že by som ťa obvinil aj z nejakého typu mystifikácie. Ľahko by sa ti tu dávala skrytá kamera. Zarobím si späť svojich 100 eur z minulého týždňa. Nie, nestavím sa ani za nič, lebo to je, zase viem, že u nich je možné skoro všetko, ale teda k meritu veci, optimistická správa. Pre veľa ľudí je toto najvýznamnejší sviatok v roku, čo... Plne rešpektujem. Ja mám tiež svoje pastafariánske sviatky a veľmi by som sa urazil, keby si z nich niekto robil srandu. To by som si nedovolil. To teda dúfam, že by si si to nedovolil. Okrem toho teda, že cestoviny... V cirkvi by to bola teda, že solidná drzosť a možno, že by nasledovalo aj trestné oznámenie. To by si musel byť nejako registrovaný. To by ti proste neprešlo. Myslím, tvoja cirkev, akože na Slovensku, nie v nejakej vašej pastafariánskej harabúde. By som žaloval v Austrálii. A nech sa páči. Dobrú správu si chcel. Dobrá správa je úplne jednoznačná, tá sa udiala v noci zo stredy na štvrtok. Krížnik Moskva pašol na chuj. Prepač, ja to musím povedať takto, lebo akokoľvek krajšie to povieš, tak to nie je dostatočne dôstojné. Ja som to chcel povedať, ale ty si mi do toho skočil. Ani nie, že krížnik Moskva to nie je až také dôležité, hoci ma to teší, ale je to ten ruský vojenný korábl, ktorý mal ísť na chuj i tam teraz pašol. Čiže tá loď... Teda je to navyše vlajková loď Černomorskej flotily. To je naozaj že absolútne symbolické. Toto. Najmodernejšie ruské plavidlo, ktoré majú v oblasti. Dúfam, že ich ešte za ním pôjde veľa. A že Rusko bude mať obrovskú flotilu ponoriek v Černomori čoskoro. Ježiš, to im doprajem. A som si takmer istý, že títo sa v pondelok neznovu zrodia. Áno, myslím si, že ruský zombie walk z toho nebude. To v žiadnom prípade. Čiže tento raz sme skončili, myslím, že absolútne optimisticky. Takže prajeme vám, milí diváci, poslucháči, všetkým požehnané sviatky alebo veselé, voľné dni plné šibania a slopanice. Užite si to akokoľvek chcete. A my sa tu s vami stretneme pri našom pravidelnom mudrovaní o týždeň, opäť typicky v piatok. Dnes si robíme štvrtoček, keďže zajtra je sviatok, o ktorom nevieme, ako sa volá, ale aj my si ho s Petrom určite užijeme. Bez pochyby. Lúčim sa a uvidíme sa zase za týždeň. Ahoj. Čau.